Čo je clicker tréning? Prezentáciu pripravila Inge Teblik. Toto je Oskar. Oskar je perfektne zdravý a spokojný kôň. Ticho, mám tu dôležitú robotu. Má trávu. Má priateľku. Čože? Vo sne. A má človeka. To som ja. Ktorý platí účty. A ktorý chce jazdiť. Koho? Mňa? Oskar o nič také nežiada. Takže záleží od človeka, ako ho motivuje, aby mu Oskar dovolil jazdiť. Máš na mysli tréning? Áno, tréning je celý o motivácii. Môžeme trénovať alebo motivovať dvomi spôsobmi. A každý z týchto dvoch spôsobov má tiež dva spôsoby. Môžeme potrestať správanie, ktoré nechceme, to je prvý spôsob. Alebo môžeme podporiť správanie, ktoré chceme. Potrestať môžeme odobraním niečoho alebo pridaním. Môžeme pridať niečo, čo kôň nemá rád. Vtedy to nesie znamienko plus. Napríklad udretie koňa, pretože sa nechcel hýbať. Au, čo? Alebo môžeme niečo odobrať. Môžeme odobrať niečo, čo má kôň rád. Vtedy to nesie znamienko mínus. Napríklad odobranie jeho vedra so žrádlom, pretože zabudol, ako sa má správať. Au! Kam ideš s mojimi mrkvami? A môžeme podporiť správanie, ktoré chceme. Opäť len pridaním niečoho, alebo odobraním. Môžeme odobrať niečo, čo kôň nemá rád. Vtedy to nesie znamienko mínus. Ako napríklad odobrať tlak holení, keď sa pohne dopredu. OK, chápem. Alebo môžeme niečo pridať. Môžeme pridať niečo, čo má kôň rád. Vtedy to nesie znamienko plus. Napríklad mu dáme mrkvu, vždy keď k nám pribehne. OK, už to chápem. Takže, keby si ty bol Oskarom, ktorý spôsob tréningu by sa ti páčil viac? Čokoládu? Mrkvu kedykoľvek? Avšak, kone si najlepšie pamätajú správanie v tom momente, v ktorom sme ho odmenili. Kto? Ja? To robí učenie pomocou odmien trošku nepraktickým. Predovšetkým, ak chcete svojho koňa aj jazdiť. Predstavte si, že chcete skákať prekážky na najbližšej olympiáde. To trošku komplikované. Neznášam čokoládu. Ale počkajte chvíľu. Netrénujú aj delfínov pomocou odmien?
Pravda. Tréning koní pomocou odmien a tréning delfínov vyzerajú v podstate rovnako. Tak kde je ich tajomstvo? Píšťalka. To je ono! Áno, píšťalka. Aby sme boli presnejší, jej čistý, krátky zvuk. Tak ako to celé funguje? Tréner povie delfínovi, čo má spraviť. Dá mu k tomu povel. Skáč! Delfín spraví, o čo tréner požiadal. Skáče. A v tom istom momente tréner zapíska. Čím hovorí, to je ono. A teraz delfín pláva k trénerovi po svoju zaslúženú odmenu. Neznášam tento job. Delfín sa učí, že vždy, keď spraví to, o čo tréner žiada, bude počuť píšťalku, čo znamená, že dostane rybu. Zvuk píšťalky premostí časovú medzeru medzi momentom, kedy spravil správnu vec, a momentom, kedy sa naozaj dostane k odmene. To je dôvodom, prečo sa tento zvuk nazýva aj premosťovací signál, alebo jednoducho most, po anglicky bridge. Kliknutie z klikeru je tiež bridgeom. Rovnako ako keď hovoríme X, áno, zop, mu. A samozrejme, takto to funguje aj s koňmi. Vlastne funguje to so všetkými zvieratami. Tréner povie koňovi, čo má spraviť. Dá mu k tomu povel, nejaký signál. Koniari tieto signály nazývajú pomôcky. Skáč! Kôň spraví, o čo tréner žiada. Áno, to je ono! Tréner klikne koňovi. A kôň dostane odmenu. Aby si kôň zaslúžil svoju mrkvu, bude musieť robiť viac a viac. A to sa dosiahne jednoduchým, konzistentným, všestranným tréningom, ktorý je vedený krok za krokom a nazýva sa shaping, alebo po slovensky tvarovanie. Môžeme klikať za malé veci, ako napríklad, keď len zodvihne ľavú prednú nohu o čosi vyššie, keď sa snažíme vyčistiť techniku skoku. Toto sa nazýva mikrotvarovanie. A môžeme klikať za veľké veci. Napríklad, keď chceme prečistiť sériu nejakých prekážok, aportovanie nejakého objektu alebo predvádzanie drezúrneho testu. Čo sa deje cez reťazenie alebo tréning slučiek. Ale počujem, ako hovoríte, moment, to všetko je super a skvelé, ale môj kôň toto všetko robí bez nejakých bridžov a mrkiev. Prečo by som to vôbec mal meniť? No, pretože. Čokoládu? Mrkvu, kedykoľvek. Máme z toho lepší pocit, tak to aj lepšie funguje. Kôň je šťastný, keď má mrkvu. Pretože bridge vždy vedie k mrkve, kôň je teraz šťastný
Už keď počuje bridge. Yes. Tréner žiada koňa o veci, v ktorých je úspešný. Takže každý povel vedie k bridžu, ktorý vedie k mrkve. A takto je kôň šťastný už vtedy, keď počuje povel. Na tomto obrázku je to ukázanie ruky, za ktorou má kôň ísť. A to je dôvod, prečo clicker training funguje tak dobre. Šťastný kôň, šťastný tréner. Ešte mi daj povel, ešte mi daj povel. Koniec koncov, tvoj kôň je tvojim najlepším priateľom a zaslúži si mať toho najlepšieho trénera, teba. Otázky, nápady, chcete to vyskúšať? Všetko to začína jedným kliknutím ingeteblik.be